Čaute, tu je Sexy Hračka a pre dnešok som sa rozhodla, že ovládnem celú Európu. Bohužiaľ nie v reálnom živote, len v hre a konkrétne World Wars 2. Takže ideme na to. Tu si môžeme vybrať, že koľko bude mať spoluhráčov, buď to jedného, preto je to ako dva hráči, čiže ja a niekto ďalší, až 7. Začínam od toho najjednoduchšieho levela, čiže jeden protivník. Som si vybrala mapu tú Európu a teraz ju ideme spoločne ovládnuť. Takže držte palce. Trošku si posunieme tú hru. Oh shit. Menšíme minimálne, či nejde to? Dobre, dáme, že nám to vyhovuje. Ja som modrá. Protivník je zelený. Takže idem odprasknúť. Teraz kam ideme? Teraz by som rada išla, napríklad ideme do Talianska, super, Taliansko máme, Sicíliu, tiež mám, teraz sem, na Balkán a do Chorvátska. Dobre, to stačí zatiaľ. Tak, prišli mi noví vojaci a teraz mne niečo zoberú. OK. Vy Slovensko mi nehajte. A pokúsim sa ovládnuť celú Európu. No, myslím, že už mi Slovensko aj zobrali. Samozrejme. Oh shit. Nie, Taliansko mi nechajte. Sicíliu mi nechajte. No, super. Takže som skoro na nule, ale nebojte sa, ideme si zobrať späť, čo nám patrí. Teraz ideme vystrieľať týchto. A ideme. Zobrať si Francúzsko máme, teraz ideme do Španielska. Ideme do Ruska. OK. A to stačí teraz. Teraz nám zase všetko zoberú, samozrejme. To je som v piči totálne. Sorry za výraz, ale je to tak. Aspoň to Grécko mi nechajte. No a vidíš to. Grécko som ubranila. Portugalsko mi zoberete, takže teraz ideme. Musíme aj trošku odbuchnúť niektorých. O, to sme asi zledali, no nevadí. Teraz sem, to je Bulharsko asi. Zase Chorvátsko naspäť. Maďarsko, Rakúsko. No toto je Rakúsko. Slovensko, Česko. Ideme hore. Shit. Sa mi nepodarilo. Toto si zoberieme. A ukončujeme. Takže o čo teraz prídeme? O Holandsko, že by sme zasa prišli. Je tam hore. Super, spomžeň tak niečo. Teraz ideme, zasa to Chorvátsko si zoberieme naspäť. Taliansko k tomu pridáme, no to som nemala, pretože ma teraz títo zničia, ale tých odstrelím. Tak, super. Sa pekne podarilo, ideme teraz hore. To je Švédsko. To je Švédsko, máme. Končíme. Počkáme, čo nám zoberú. Dobre, ak už mám po Švédsku. Po Fínsku. Po časti Polska. Po Nemecku. Super. Všetko si zoberte teraz. A nebojte sa, ja všetko získam celú Európu iba pre seba. Dobre, teraz idem získať hore. Tak, super, máme celú Škandináviu.
teraz kam ideme? Takže tak. Tak. Jo. Dobre. To stačí zatiaľ. Ešte dáme nejakých tankov. OK. No tak. Ale som chcela Francúzsko. Taliansku mi nechajte. O jeden bol to kokota. Super. Dobre, čo mi zostalo? Švajčiarsko? Zabereme Taliansko, nezobereme, pretože nemáme na to vojakov. Teraz si koho odpálime? Teraz by sme mohli Francúzov odpáliť. Super. Teraz Nemecko zobereme. Premýšľam, či pokúsim sa zobrať to Taliansko, ale áno, super, to pekne vyšlo. Ešte tú Sicíliu by som potrebovala. Dobre, končíme. Dobre, teda som o Švajčiarsko prišla. Tento mi zlikvidovali. O Rakúsko. No. Teraz kam ideme? Sicíliu zobrať. Ju nezobereme, pretože majú viac vojakov. Toto majú viac. Ešte posledný pokus. Super. Takže toto sa dodrbalo celé. Teraz prídem o polku Európy. Aba ešte nie. No, aspoň, že tak. Kam pôjdeme? Tu pôjdeme. Teraz vystrieľame Taliansko. No tak. S týmito pôjdeme. Super. A dúfam, že mi to vydá. Bohužiaľ nevydalo. To je všetko. OK. No. Nemecko mi zobrali. Oho, dobre. No tak, konečne mám Sicíliu, konečne už mám Taliansko ovládnuté. Celé. Dobre, toto zoberieme. OK. A dáme minové pole, že keď ma zabijú, tak nech zabije aj ich. Super. Dobre. Svinie tých okso. No dobre, nebudeme teraz bojovať, iba doplníme jednotky. Teraz mi všetko zoberú, ale aspoň otvoria cestu k týmto silnejším jednotkám. No, už stačilo vám. No ešte idete? Stačilo vám. OK, teraz si zoberieme naspäť, čo nám patrí. Môžeme už aj lietadielkom vyraziť. Tým pádom už máme silnejšie. Tuto. A ideme. Končíme. Tak, toto ma zabijú, samozrejme. No tak, aspoň niečo nehajte o kokota. Už vám stačilo, nie? No, veci myslím. Dobre, čo mi chýba? Holandsko, Belgicko,
Anglicko, Írsko, Portugalsko, inak už mám celú Európu. A budem Queen za chvíľku. Mám celú Európu pre seba, no budem mať, dúfam, že. No tak, mi niečo nehajte. To je debil? Kokot. No, jasne, budeš sa pechoriť teraz? A ideme teraz zobrať si Portugalsko. Super, takže máme už aj ten Pirenejský polostrov. Je náš. Apeninský, Pirenejský, aj Balkán je náš. Takže už iba západnú Európu získať a bude to všetko moje. No poď. Sem ideme. Piče. Dobre. A teraz vlastne už iba Anglicko a Írsko. Aj takto, oni mi zatiaľ vystrelali hento. To od Nemecka do Francúzska všade možne pôjdu. Čo som vybudovala, to aj prídem o to. Tak už vám stačí. Stačí, ale... No. Dobre. Tak si zase zoberieme späť, čo mi patrí. A ideme hore. Oh shit. Doplníme jednotky. Ty pičus jeden. No dobre, už si si vystrelal. Ešte nie. Čo mi ešte chce zobrať? Všetko? To stačí. No, stačí, však som hovorila, že stačí. Ideme zobrať si Anglicko a Írsko, super. Teraz už len... Shit. Shit. Super. No, teraz mi čo zoberie? Nemecko, Francúzsko, aj čo ešte? Holandsko? No, to nezobralo. OK, ideme teraz zo Španielska. Yes! A máme celú Európu! Super! Takže som ovládla celú Európu, konečne sa mi to podarilo a čoskoro sa vidíme na ďalšom videu, kde budem hrať aj s viacerými hráčami, aby to bolo ťažšie a ťažšie. Čaute!